Viete si ešte aj vy zaspomínať na tie svoje školské časy, keď ste boli prváčik a prvýkrát ste sa stretávali so školou, s učiteľmi? Viete si zaspomínať ešte? Tak trochu si spomínam, ale už mi to tak v tej pamäti utkveli niektoré také, by som povedal, také kúsky, ale nejako už si to nepamätám až tak do detailov. Každý prváček je plný očakávaní, možno prišiel s nejakým kvietkom, alebo čo ste vy dostali v škole, alebo ako to prebiehalo? Ako to prebiehalo? No, tak to bolo ako na dedine, tak to bolo také jednoduché. Poznali sme pani učiteľku na nás, takže nebolo to nejaké také, že čo ako, no maminka s nami a tak. Mm-hmm. A tak sme si na to zvykli a jednoducho začali sme navštevovať tú školu. No. Boli ste aj vy nejaký plný očakávaní, tešili ste sa a možno vás to časom prešlo, keď ste zistili, že čo všetko sa musí ten žiačik učiť? Lebo všetci sú takí plní, že nevedia, čo ich čaká a potom to možno časom opadne, tá radosť, entuziasmus. Takže nevedelo sa, čo čaká, ale boli sme deti len fakticky z dediny, čo sme sa poznali a sme sa hrávali spolu, tak to bolo také jednoduché nám. Viac menej naša pani učiteľka to brala takou hrou tie začiatky, takže bolo to ako v pohode. Uh-huh. A keď to porovnáme tedy, keď ste boli prváčik a títo dnešní prváčikovia, je tam nejaká zmena oproti tej dobe, kde ste vy, keď ste vychodili do školy? Tak zmena určite, lebo my sme zase v tom čase nemali také vymoženosti, ako majú teraz prváci, keď idú do školy, tak tí už vedia, by som povedal, aj písať, uh-huh, aj čítať. A my volá, kedy to bol pre nás neznámy pojem, tedy to neboli žiadne škôlky, ani nič jasle, alebo čo len na dedine sme si žili, takže tak. Tie začiatky boli také. Uh-huh. Ešte mi skúste povedať, na čo tak spomínate najradšej z tých školských čias, z tých úplne prvých? Na čo tak spomínam najradšej? Na tie školské prestávky, keď pani učiteľka zaťapkala, utekali sme von a pri potoku bola taká vrba a bola to ako hočka, tam sme sa chodili na tie konáre hočka. To sa také spomienky parádne pre mňa. Tak asi ako každý žiačik, prestávky boli úplne najlepšie, keď zazvonilo a išlo sa aj domov. Nebol tu zvonec, ale pani učiteľka ťapkala len rukami, keď bolo treba do triedy, tak to sme už z hočky chytro utekali sme do triedy. Uh-huh. Už o pár dní tu máme školský rok a prváčikovia idú do školy. Spomínate si ešte aj vy na ten svoj prvý deň, keď ste išli do školy? No to bolo barz dávno, ale spomínam, no asi by sme si mohli. A ako si spomínate, aké to bolo? Aj ste niečo priniesli, niečo ste dostali, alebo ste sa tešili, nevedeli ste, čo vás čaká? No to sme sa tešili a všeli, čo sme dostali. Bude nám spoj za chvíľu. Čo ste podostávali? Gumy, pravítka, aha, také pomôcky. Také pomôcky, hej. No v tej dobe ešte sme dostávali nejaké drobnosti. No. Každý prváčik sa tak teší, alebo nevie, čo ho čaká a počas sa ho to prejde a opustí. Aj vy ste mali takéto pocity? No to si ja nepamätám, ale myslím, že hej. Mm-hmm. Na čo si teda tak najlepšie spomínate z tých školských hlavíc? Utkvelo v pamäti nejaké zážitky, že na ne spomínate rada? No, telesná výchova, výtvarná. To boli vaše najobľúbenejšie predmety? Nie, najobľúbenejšie, ale srandovné boli. Takže. A niektorí hovoria, že aj prestávky. A z prestávky, čo ja viem. Tak bežne sme sa točili dokola. A vtedy ste sa ešte do školy tešili? Áno. A teraz už je ako to s tou školou? Keď už človek zistil, že sa musí učiť, je to ťažké, tak už opadla tá radosť, že, zo školy? Áno. A ste doniesli tady učiteľke niečo, ja neviem, nejaké kvety, alebo ste niečo dostali? Pamätáte si ešte naozaj na tú prvú triedu, že mali ste také ruksačiky, alebo ako to vyzeralo? Mala som aj pani učiteľke, som dala kvet a také. A ešte chodíte asi do školy, že? Predpokladám, no. Tak ešte si to pamätáte, že? Áno, áno. No a ako si to vy pamätáte, ten váš prvý deň škola, ako taká malá prváčka? Nepamätám si nič. A spomínate si ešte vy na tú vašu prvú triedu, keď ste išli do školy? To už není pravda moja. Už je 72. No ale a spomínate si ešte, máte také nejaké spomienky približne, že? Dobrú učiteľku sme mali, no a tak ďalej, chodila za mnou, ja som jej kurieval a všetko, mm-hmm, ako chlapec. Ale ja sa nebolo zle, no, mal som sa dobre, no. No tak tri triedy som prešiel, potom sme išli, som bol v Čechách, Hrastava, okres Liberec, sem na Slovensku. No a už potom som sa musel učiť slovensky, nie česky, hezky, skladáme desky. No ja vám poviem, čo chcete. Ale ide vám to veľmi pekne, takže škola vás asi bavila. To víte, že jo, sakra, jo, holko krásna. A viete, keď teraz porovnáme tých našich malých školáčikov, prváčikov, tie decka, ako to teraz, vidíte tam nejaký rozdiel, že keď ste vy boli prváčik a teraz dnešné deti, ktoré idú do školy? Ako?
Či je nejaký rozdiel medzi dobou, keď ste vy boli prvákom a išli ste do školy a medzi dnešnými deťmi, ktoré chystajú? Veľký rozdiel, lebo tedy boli krásne drevené lavice, stoličky zasúvacie a pod lavice bolo miesto, kde si dal knihy. A dneska je raj, dneska majú všetko. Chlebík masný, maslový, rohlíky zahádzujú domov do školy. No, lebo nevedia, ako sa ťažko robí na to. A ja som 56 rokov ťažko robil. 11 rokov, 1200 metrov v bani Ostrave. Brusiarin 9 rokov, stavby, pivovar, cestári. Veľa hovorí a nie písať. Tak ste sa ťažko narobili, no to áno. A teraz zaslúžený oddych. A na čo si z tej školy tak najlepšie spomínate? Dopadol, vidíte. Ale dobre, už dobre vám i oddychujete. Na čo si tak... Dobre, prvý trieda, druhá. Ja som zrád chodil do školy. Ale ináč som chodil od 7 rokov triezy, od 7 rokov. Lebo bol som malý a slabý. Ja som 7 mesiaci, tak ma neprijali. No. A máte nejaký taký zážitok, na ktorý si tak najviac spomínate zo školy? Niečo také, čo vám utkvelo v pamäti? Nie, čo by vám povedal, to radšej nič. A tak skúste nejakú takú... Ja som mal 14 rokov, mal som peknú učiteľku. Čiže som chodil pre balíky, všetko. Tá aj plakala za mnou. No. Tak ma mala rada. Vy ste boli taký miláčik učiteľiek. No ja neviem, možno. Všetko som je robil, čo prišlo, no. No, jasne. Takže, čo vám mám povedať ešte? A vy si ako spomínate na ten svoj prvý deň v škole? Ešte si spomínate? To teda vôbec nie. Vôbec nie. Ani tušenia nemám. Nevadí. A tak celkovo na tie školské časy, aké boli pre vás? No, tak vtedy boli inakšie časy. Iná sme museli poslúchať ako dneskajšie deti. Aj sme klačali na polienkach, aj nás vyfackali a tu sme. A dneskajšie deti, aby sa ich nikto nedotkol a vidíme, čo je tu. Čo je všade, nie len tu. Vidíme. Takže nemám k tomu komentár už ďalší. Vy ste mi už odpovedali skoro na jednu otázku, čo som sa chcela spýtať, ale k tomu sa ešte vrátim. Skúste mi nejakú takú vašu príhodu zo školy, takú možno nejakú veselú, na ktorú rada spomínate. Viete čo? No my sme boli jedno, že kto je povojnové deti, no to no žiadne príhody. My sme museli pracovať doma, zo školy prišli do zahrady a všetko, čo bolo treba. Je nejaký rozdiel, je určite rozdiel medzi dnešnými školákmi a dobou, kedy ste vychodili do školy? Mobily odpálila aj s týma, no síce je to, po jednej stránke je to dobrá vec, ale po druhej stránke je to ničí tieto deti, ničí, lebo to nevie, nie že nevedia. Oni nechcú, pretože keď sa na počítači alebo na tom, no neviem, ak sa to všetko... Notebooku, tablete. No. Takže im sa už potom von nechce ísť. No ale u nás je to niečo iné, u nás sa musí pracovať. U nás aj naše deti musia pracovať, pretože máme dosť veľkú záhradu. Takže musia, no. No, majú aj oddych. Aj učenie, to je v prvom rade, ale musia aj pracovať. Takže my sa nebojíme o naše deti, no čo bude ďalej, to nevieme. Tak aspoň ich vediete tým správnym smerom? Nevieme, čo, ako keď vojdu z dediny preč, čo bude ďalej. Jasne. Zatiaľ sa v dedine sme spokojní. Za chvíľu tu máme začiatok školského roka, mnohé deti idú ako prváčikovia. Ako si ešte vyspomínate na svoje školské obdobie? No, veľmi dobré. Veľmi dobré znamená čo? Prišli ste, ako pamätáte si ten deň prvýkrát, keď ste prišli do školy? Už nie. Dobre, ako mali prváčik, aj ste sa tešili vtedy do školy? Asi áno. Lebo z mnohých detí ten entuziasmus za tá radosť opadne, keď sa musia už naozaj začať učiť, takže vy ste sa tešili do školy, keď ste chodili? Myslím, že áno. Tak skúsme, že keď porovnáme vtedy, keď ste vychodili do školy a dnešných prváčikov, sú tam medzi týmito deťmi nejaké rozdiely podľa vás? Deti prídu, ja mám už mobil, ja mám všetko, ja som taký pripravený do školy. No tak snažili sme sa tiež ako učiť. No asi myslím, že aj tieto deti sú zlaté. No. A máte nejakú, ja neviem, príhodu zábavnú zo školy? Alebo čo ste mali na tej škole najradšej? Predmet, hocičo? Asi telocvik. Takže športovec. No. Tak troška. Lebo niektorí mali radi, že prestávky, alebo keď zazvonilo, išlo sa domov. Dejepis, zemepis, no, geografiu. Tak človek tak rád zaspomína, možno z úsmevom. Máte školákov doma?
Áno. A ako, ako prebiehajú tie prípravy? Sú to stresy alebo pohodička? No, stresy nie sú. Všetko pripravené už? Je, áno, no, prakticky. No, tak super. V kľude. Pomaličky, v kľude. Áno. Začína nám za chvíľu školský rok a chcem sa spýtať, že či aj vy si ešte spomínate na svoje školské časy. Aj starý otec volá, kedy tak hovorí, to bolo dávno, to je taký jeden vtip. Má vám ho povedať? Je slušný? Tak cvične. Neviem, aby sme veľa nepípali, ale začneme vtipom a potom mi poviete nejaké spomienky, hej? Deti sa učili v škole o zvieratkách a pýtali sa malého Ďurka, ako robí sova. Pani Šilka neviem, ale zavoláme starého oca. Na druhý deň starý otec prišiel a pani Šilka sa pýta. Starý otec, Ďurko nevedel, ako robí sova. Vy viete? Neviem. A Ďurko hovorí pani Šilke, musíte sa ináč spýtať. Ako? On je pošuškal do úška. Ďurko, nesmieš? Ale tak, pani Šilka, tak spýtajte sa. Tak sa spýtala, starý otec, kedy ste si? To bolo dávno. Ale tak spomínate si aj vy niečo? Spomínam si na 61. som nastúpil do prvej, teda 1961, tam bola pani učiteľka Karnasová. Potom v 4. ročníku pani učiteľka Žarnovičanová, ale v Žarnovici. Nie tu, v Žarnovici. Potom na druhý stupeň, keď som išiel, tak bol pán učiteľ Vanek. To bol ako triedny učiteľ Garaj, Pišta, jeho manželka. A to boli moji takí... Najobľúbenejší učiteľ. Najobľúbenejší hlavne pán učiteľ Garaj, keď som ho nahneval. Tak veľké toto kružidlo roztvoril a hádzal po mne ako oštepom. Uhol som sa do tabuli. Takže tak. To bolo drsné, ešte že vás netrafilo. Drsné bola, keď dajme tomu učiteľ vybil žiaka a domov došiel a sa posťažoval, dostal som od učiteľa za ucho, no otec samozrejme... V dnešnej dobe to neexistuje. Dneska je to pravý opak. Takže máte pocit, že možno, že by aj pristali niekedy tie tresty tým deťom? Veruje, lebo v dnešnej dobe žiaci, ako počúvam, si tak dovolujú voči učiteľom, že učitelia sú ako aj policajti. Bola kedy policajt, keď išiel, teda žandár, keď išiel po ceste, tak všetci sa ho báli. Bola to autorita, no. Bola to autorita. To znamená, že v dnešnej dobe mladí od veku 18. veku svojho života, fakt tá vojna by sa im zaslúžila aspoň na rok. Vy ste riadne zlatý, lebo ja mám toto všetko rozdelené na tri otázky. Ja som sa aj na vojenčinu chcela spýtať, aj na spomienky zo školy, aj na tresty. Tresty. Ale poďme späť ku škole. Tak povedzte, aký máte najlepší zážitok zo školy, alebo predmet, alebo niečo, čo sa vám na škole najviac páčilo? Najlepší zážitok? Ježišmarja, ako sa to volalo vtedy. Na prírodovedu. A tam sme sa učili individuálny vývoj človeka. A nakoľko som mal trošku skúsenosti, zdravovede a tak ďalej, tak som presne vedel, čo pani učiteľka Garajová chce vysvetľovať. Hovorím, a nie, to nemáte pravdu, kvietok, oplodnenie, opelenie a tak ďalej, to je celkom niečo inšie. Tak sme sa na tom bavili a hneď gulaša von za dvere. A to vám mali dať jednotku, lebo vlastne však ste to opísali presne. Lebo ja som jej zobral túto zdravovedu, to bola dvojka. Lebo bola jednotka, dvojka, trojka. Zobral som na listov a osovaný chlapci, toto takto ide, takto. Nie oplodní ovad alebo čielka, príde oplodní kvietok. To je celkom oplodnenie, niečo inšie. Tá ho za dvere. No tak som bol za dverami. Ako si vy spomínate ešte na svoj prvý deň v škole alebo školu? Viete čo, ja si nespomínam nič nejak podobne, lebo ja som furt v katastrofálnom stave. No a ja akože, nie, akože v pohode, hej. Ale do školy ste chodili teda? No,
Chodili ste do školy? Si to pamätáte? Ja neviem. Ja, ja sa vás pýtam, či ste chodili do školy. Určite, jasne, chodil som do školy, chodil. Tak ako si spomínate na tie školské časy? Boli krásne, perfektné, bol som mladý, krásny, nebol som taký, no ale tak bolo to pekné, no, bolo to pekné. A čo ste mali na tej škole najradšej? Okrem predstavky. No, viete čo, predstavky, no, čo som mal radšej, no. Aj to, akože, ako nás učili tí naši učitelia, profesori a tak. Že, bolo to super, no. Mali ste nejaký obľúbený predmet alebo učiteľa? Viete čo, obľúbený predmet som nemal žiadny, lebo ja som fakt negramotný, no. Ale tak mal som, určite som mal, no, telocvik, samozrejme, vyzerám na to. No, hudobnú a hlavne hudobnú, no. No, hudobnú. To zostalo doteraz, že? No, doteraz zostala, hej, jasné, hej. No tak je to v pohode, no, je to v pohode.